dnes v Prahe. Zápas medzi Fínskom a Dánskom sa v tomto momente začal. Ešte raz vám od mikrofónu praje príjemné. Prvú minútu nepredstavovali. A sú pod tlakom a urobili pár chýb. A robia ďalšiu, obrovská šanca Dánska blabla, ktorým si ho Larmy poradil. Tak toto bol skvelý zákrok. A stále Dáni budú variť Fínov, ktorí sú už dosť unavení, už sú na lade. Približne minútu a pol, Prugiser. Pekná križná prídavka, gól! Preselka na skóre, Dáni vedú 1-0. Druhá porada. Tak, potvrdenie. Ale to nie. A stále Fíni. Jormaka. Matila, nepresne, pozor na ten gól, náza, je to gól! Takmer prekonaný. Teraz iný rodák z tohto fínskeho centra zimných športov. Ale vybral si prihrávku, avšak bolo to nepresné a zblokované. Stále Fíni, Rissane, gól! 2-0! Nepúšťa aj do tých streleckých príležitostí, tak tu sme videli, že sa im to rozpadlo, ale 90% toho hrala určite unava na strane Dánov, pretože... Ostrava prasná by sa teraz išla. Opäť Brugiser. Dobrá prihrávka Rasel a Dáni to pretlačili z ničou na 1-2. Stále Dáni majú šancu. Posledná minúta, to je ale chyba. Jormaka môže rozhodnúť. A je to tam. Fíni dávajú tretí gól. Na to, ako sa dostali dobre do zápasu Dáni, tak absolútne zbytočná chyba. Ale 3-1 je asi zaslúžený výsledok. Asi áno. Môžeme iba súhlasiť. Tak je tu koniec tohto stretnutia. Fíni